Hello guys, dneska budem na Lény. Dal som dôvodne na to, čo že už, tak poďme na to. Kiki, pestaň. Dobre, tak poďme na to, som na to pripravený. Dobre, toto sme nikdy nelali, ale poďme na to. Ako na to. Toto je moje ľúbené. Ananas. Aha. Ona má... Ja ľúbim ananas. Ona má Kikiho telefon. Má babi. A máš komu? Tak poďme na to. A nikdy som nenatáčal tak zlý, ako si viete. Haj, zoberieme. Nemá do deti. Ja možno, že to je ťažká lácek, to malé je dobré. Idem ako na to. Dobre, tak bereme ventovky, ideme z toho. Ja som malé, jo. Dobre, poďme kamoši. Sme nahypení. Tu nemáme nič. A... to bolo tesné, ale dobre. Už ide. Máme tu benzín. Si to asi počul. Ale džukneme. Ešte mali. Čo je toto? Je tu shotgun, čo si môžeme prevážať. Už to ide, babička, dneska. Jaká je škalera, chce nás zabiť. Ahoj. A ja viem, že nemám toľko kde, ale si vyberala dobrý kalokár. Zabila ma. Ja mám asi nápad. Ne, tam musí dať pásku. Čokolád. To páska. Dobre. Tak poďme na to. Zoberieme túto vecičku. A strihať, kedy pôjdeš? Táto sa už ostrihal. Ja sa tu dojď, kamoši, a veď. Nakameruj, maj. Nie. Jo, natáčam, to sa nedá. Majú natáčať. Takže mám byť. Nikoval sa na to viac ty. Daj ho na YouTube. Maja? Ľubíš Maju? Aj teba. Aj mňa? Aj Maju? Ale je chlapé. Maju ľubíš? A mňa? Nie. Teda, že aj mňa. Valentína. Valentína. Ľubíš Valentínu? Hej, na svadbu budeš tiež tancovať? Hej, aj tam budeš natáčať, nie? A dáš to tam na kameru. Dáš to na YouTube. Nie? Hej. Uvidíš, koľko bude za 1 hodinu hliadnutí. 300 000. Nebudem. Urobíš na svadbe video, ne? Nie. Budeš kamerám. Ja nebudem kamelovať. Lupa. 5 minút som le. Mačka, no. Poďme. A bude sa hrať aj s tým Kristiánom. On ide na sabu. Ide. Nie. Ide. Histórii, ne? Kristián. Jaký Kristián? Niečo to bol u nás, nemá také tlustý.
To je chlapček. Nepamätáš si? Ja už pamätám. Má tiež také ale ja už tiež Aj on je taký na telefóne, jak ty. Aha, Ide na operáciu, ide doktorovi. prečo? Lebo je chorý. Čo má? Vajcom. Pele sa mu spraviť, pele. Historik ešte. Dobre, nech sa ti toto video páči, nezabudnite len na toto video skápa, vidíme sa na ďalšom videu. Čaute. Ale čo som povedal, nezabudnite len na toto video skápa a vidíme sa na ďalšom videu. Čau.